Predstav si, že celý život kráčaš po lane, napnuto medzi dvoma svetmi. Na jednej strane je ticho, na druhej hluk. V jednom uchu šepka pokoj a v druhom kričí povinnosť. A ty uprostred sa snažíš udržať rovnováhu. No čím viac sa snažíš, tým viac cítiš, že lano sa hveje. Tme noci, keď sa všetko okolo stíši, začuješ hlas nie zvonku, ale znútra. Hlas, ktorý si doteraz potlačal. Kam kráčaš, keď sa sám pred sebou skrývaš? Pýta sa. A ty vieš, že odpoveďou nie je ďalší krok, ale zastavenie. V tomto svete, kde všetci hľadajú odpovede vo vonkajšom hause, existuje iný svet. Svet, kde odpovede nemajú slova, ale majú prítomnosť. Svet, ktorý nezačína otázkou, ale pocitom, že si tam vždy bol. Toto video nie je o tom, ako prežiť. Je o tom, ako prestať utekať. Ako sa zastaviť a konečne počuť vlastné ticho. Lebo len tam, kde všetko stichne, sa začína skutočný príbeh. Nie príbeh dokonalých, ale príbeh skutočných. Tvoj príbeh. Zavri oči, dýchni, počúvaj. Cítiš to? To je ticho, ktoré ťa volá.